Byty v tejto lokalite sa predávajú bleskovo rýchlo. Nie každý veľký príbeh začína vo veľkom byte. Niekedy stačí správna adresa a priestor, ktorý dáva zmysel. Dnes vám predstavím byt, ktorý je ideálnou voľbou ako prvé bývanie, ale aj ako investícia. Benefitom je východná orientácia. Ráno vás obudza slnko a počas horúcich letných dní je byt príjemne chladnejší. Samozrejmosťou je aj vlastné parkovacie státie. Ak hľadáte bývanie bez ďalších investícií s nízkymi nákladmi alebo jednoducho iba investičný byt, práve ste ho našli. Moje meno je Michal Hliva a teším sa na stretnutie s vami.